GameStop ide all-in na Bitcoin. Firma oznámila, že plánujú zaradiť Bitcoin do svojich firemných rezerv. Takto plánujú nakúpiť až 1,3 miliardy dolárov v bitcoinoch. A odkiaľ na to chcú zobrať peniaze? Plánujú vydať firemné dlhopisy. Zdá sa vám tento plán trochu povedomý? Presne to robí MicroStrategy Michaela Saylora. Zatiaľ čo niektorí investori do bitcoinu to považujú za bullish signál, ozývajú sa aj analytici, ktorým sa to zdá trochu nebezpečné. Ekonomika GameStopu je už aj tak celkom krehká a v prípade, že by sa Bitcoin začal prepadať, by to mohlo GameStop ešte rýchlejšie potopiť. Na druhej strane, ak cena Bitcoinu zrastie, tak sa GameStop opäť dostane na výslnie a to už by bolo po druhýkrát, čo by sa mu podarilo takto utiecť hrobníkovi z lopaty. Naposledy sa mu to podarilo v roku 2021, o čom bol mimochodom natočený aj známy hollywoodsky film Dumb Money. Raydium a Pump.Fun, nerozlučná dvojka. Raydium je najväčšia, respektíve bola najväčšia burza na Solane a Pump.Fun je platforma na rýchle spustenie vlastného memecoinu v priebehu pár sekúnd. V prípade, že sa tento memecoin stane trochu populárnym, tak ho presunú jeho obchodovanie automaticky na Raydium. Raydium z toho samozrejme mimoriadne profitovalo. Viac ako 45% všetkých tokenov na Raydiume pochádzali práve z Pump.Fun. No tam si to ale veľmi dobre spočítali a jednoducho si vytvorili vlastnú burzu. Jednoducho si vytvorili PumpSwap. A už prvý týždeň PumpSwap získal objemy až okolo 1,3 miliardy dolárov. A chcete hádať, čo sa stalo s objemami na Raydiume? Prudko klesli. Vyplýva z toho jednoduché ponaučenie. Nestávajte svoj biznis plán na spolupráci iba s jedným partnerom, lebo to môže veľmi zle dopadnúť. Circle, firma stojaca za stablecoinom USDC, plánuje svoje IPO. Circle jednoducho plánuje vydať akcie až v hodnote 5 miliárd dolárov. Jednalo by sa o jedno z najväčších kryptomenových IPO od čias, kedy sa išla verejne obchodovať burza Coinbase. Tento krok je signálom, že tradičné trhy začínajú už príjmať kryptomeny za klasickú súčasť ekonomiky. Circle si týmto upevňuje pozíciu lídra v oblasti stablecoinov a zároveň tak umožňuje stabilne a jednoducho hráčom zvonka vstúpiť na kryptomenové trhy. Safe Foundation chce získať firmu 23andMe, firmu na testovanie DNA, ktorá nedávno podala žiadosť o bankrot. Ich plán je presunúť DNA dáta na blockchain, aby ich uchránili pred predajom korporáciám a umožnili užívateľom kontrolovať, ako sa s ich vlastnými DNA dátami nakladá. Dáta z blockchainu sú neodstrániteľné. Ak tam raz svoje biometrické dáta máte, už sa odtiaľ nikdy nedostanú. Tieto dáta sú tam síce zašifrované, ale 23andMe už predtým zažilo jeden hack. To znamená, že po internete niekde kolujú dáta, ktoré si teraz Safe Foundation kúpi a dá ich na blockchain. Ale teraz vážne, kým suverenita dát znie zaujímavo, chceli by ste mať vlastné DNA dáta na blockchaine, kde sa obchoduje aj Popo the Cat? Nezabudnite nás sledovať a vidíme sa o týždeň.